Dobre. Máme to. Tak daj ready. Čus, bus. Toto som ja, Kvelonár, a vedľa mňa je tu Speed. Jop, skibidi. Dobre. Takže dneska s Kvelonárom ideme pušovať Mortisa. V minulom videu to bol Edgar a dneska to bude Mortis. V minulom videu, ktoré nikdy neodečilo. Áno, stala sa tam chyba, nebolo ma tam počuť, lebo mám možno pokazaný mik. Kamo, ten 8-bit? Dobre, ale ten 8-bit je aký? Nie ten Rico, ten 8-bit. Rico není problém, toho by som dal. A Mortified. Dobre, jeden dolů. Chyba gas. To dáš. Ale balíme tretí. Už 4. Yes, last stand showdown. Take down one brawler while below 5 HP. Janko? No. Niečo ti chcem potom ukázať. Vidíš to? Jo, vidím. Dobre. A ten druhý je lepší. Legendary Star Drop. Čo to bude? Skin na Bibi. Bibi Lante. Aby som mohol výsť. Ale potom musíš vrátiť. Potrebujem pomoc, niekto mi kradne Gorilla Watermelon Drivo. Kde? Máš base? Za jeho baseou. Kde je typek? Za mnou poď. No, zobral mi ho. Dobre, možno si niekoho požičať. Aha, ty tam ich môžeš. Áno, ja mám lava burbalóny, rubilóny, kapibarelo, kokosíny. Kde? Tu. To potrebujem. Prečo si ho zobral, aby som ho chcel? Lava banadolfinita. Ja si kúpujem iba legenderky, ja si nekúpujem nič iné. Bananito, delfinita, čimpanzíny, bananiny. Lebo biením guši. Ináč vedel si, že ja som mal espressoňu senioru, čimpanzínu, bananínu, orkaleu, orkávu. Typek je zmrt. Janko, niečo ti chcem zaspievať. Typek mi dal add friend. Ja som myslel, že to je fanočík, ktorý som mu to primul. A typek to využil na to, aby mi mohol kradnúť. Janko, niečo ti chcem zaspievať. Ja som mal espressoňa senora, čimpanzíny, bananíny, bombombíny, guziny, tripy, tropy, burbalony, lulilony, tung, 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 sahur, tatata, sahur, din, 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 dun, ma din, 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 dun, lili, varioa, orkala, orkala, balerina, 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 a. Brr, brr, patapim, tralala, tralala, brr, brr, patapim, tralala, tralala. Tokých som mal veľa, čo hovoríš na mňa? No, ja idem typkovi ukradnúť sviní na bombardína. Počkaj, ja spravím jednu vec. Ja sa odpojím a pripojím. A tým pádom mi typeček... Grr, okay. Grr. No jo, a typeček je preč. Dá mi ju tu. Tak, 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 tak. Počkaj chvíľu. Pomôž mi. Ty si mi